Máme pripravený ďalší tým z mužskej kategórie, tentokrát je to KL Auto Jasenové. Úspešne odštartované. S najrýchlejším košikom na svete Julian to zvládol zasa na jednotku. A borci zvládli aj zo streky, takže máme výsledný čas 14.436. 14.436. Rýchlejší bol na ľavej 14.173. 14.173 na ľavej strane, výsledný z pravej 14.436. Toľko KL Auto Jasenové. No a my môžeme pokračovať ďalej v štartovom poradí. Horný Vadičov ide na prípravu. Po nich Rosina a tak ďalej a tak ďalej. No a 14.436 zatiaľ chalanov z KL Auto Jasenové presúva na druhé priebežné miesto a ako som povedal, áno, je to tak, tabuľka bodová sa bude miešať ešte viacej, keďže zatiaľ to vyzerá tak, že tie družstvá naozaj